Vianoce boli pre nás vždy čarovným obdobím, kedy sa náš obchod premenil na miesto plné inšpirácie, farieb a svetla. S potešením vítame tieto sviatky, počas ktorých celý svet spojí láska a jedinečná atmosféra, ku ktorej môžeme prispieť kúskom svojho umenia. Pomáhame vám vytvárať útulný domov, kde ustane všetok zhon. Vítame vašich blízkych očarujúcimi dekoráciami na dvere, doplňame vaše sviatočné stoly o krásne adventné vence a vďaka našej práci prinášame do vášho interiéru pozitívne emócie, pohodu a sviatočnú náladu. Nájdete u nás kolekcie aranžmánov v trendových farbách pre všetkých, ktorí túžia po Vianociach s nádychom modernej elegancie a luxusu, a nezabúdame ani na klasické kombinácie pre obľúbené tradičné Vianoce. Navštívte prevádzku Kvety Idea vo Zvolene a zoberte si so sebou kúsok krásy, luxusu a potešenia. Sme Kvety Idea vo Zvolene. Meníme obyčajné na výnimočné. www.kvetiidea.sk